Ahojte, volám sa Mário Karas a hudbe sa venujem aktívne vyše 30 rokov. Podieľal som sa na mnohých projektoch, vyše 20 rokov som bol pedagógom na základnej umeleckej škole a v súčasnosti sa venujem skladateľskej činnosti v širokom zábere hudobných žánrov od jazzu, popu, klasickej až po filmovú hudbu. Všetci máme nejakú životnú situáciu a tá nie každému dovoľuje či už študovať na klasickej umeleckej škole, alebo si chcete splniť svoj sen, na ktorý ste doteraz nemali priestor, alebo umeleckú školu už študujete a nejakému poznatku ste dostatočne neporozumeli a chceli by ste si ho lepšie osvojiť. Preto sme sa rozhodli vytvoriť internetovú hudobnú vzdelávaciu platformu, ktorá bude obsiahlym doplňujúcim materiálom pre všetkých, ktorí sa okrem interpretácie na svojom hudobnom nástroji chcú dozvedieť, ako sa naučiť improvizovať, tvoriť sprievody a harmónie od tých najjednoduchších až po tie náročnejšie a aranžovať základné hudobné štýly. Budem sa snažiť vysvetliť, akú úlohu hrá každý hudobný termín, ktorý je na dennej báze prepojený so životom hudobníka bez ohľadu na nástroj, na ktorý hrá. Ide o základné poznatky, ktoré sú pri hre, nácviku skladieb, piesní, ich interpretácie a komponovania hudby na dennom poriadku. Obsahovo sme platformu tematicky rozdelili na niekoľko výukových modulov, ktoré sa budú podľa potrieb priebežne doplňať. Prvý výukový modul je zameraný na všeobecné poznatky, ktoré by mal ovládať každý hudobník. Na to budú nadväzovať témy, ako sa naučiť improvizovať, tvoriť harmóniu, aranžovať a interpretovať základné hudobné štýly. Výhodou tohto spôsobu učenia je, že si sami určíte tempo vzdelávania, ktoré vyhovuje vášmu časovému harmonogramu a máte 24-hodinový prístup ku komplexne spracovaným informáciám, ktoré budú tak ako v písanej forme e-knihy, tak aj exkluzívne audiovizuálne spracované každou kapitolou. Verím, že tieto informácie vám pomôžu nahliadnúť do významu praktického využitia poznatkov, ktoré budú veľkým pomocníkom vo vašom hudobnom živote.